Čo to tu robíte s týmito poslušnými deťmi? Ty tu vidíš nejaké poslušné deti? Ja nie. Ani ja. Sedia rovno pred vami. Sedia, ale tu sú len samé neposlušné deti. A nie je to náhodou naopak? Nie ste tu vy tí neposlušní? Nie, my nie sme nikdy neposlušní. No neviem, ako to teda je. My vieme, že tu v Špačiciach sú len samé dobré deti, ktoré poslúchajú. Presne tak. Poslúchajú rodičov, aj hračky si po sebe upratujú a pomáhajú si hlavne. No to určite. Neverím. No, ale deti, viete, my tu máme jeden problém. Aký? Žiadny nie. Mikuláš po ceste do Špačiniec stratil balíčky. A viete si predstaviť, že by Mikuláš prišiel za takými dobrými deťmi s prázdnymi rukami? Áno, vieme. Presne. Ale čerti, prestaňte. My by sme ich teraz mali spoločne nájsť. Tak veľa šťastia. Čau. No počkajte. A nemali by ste nám náhodou pomôcť? My vám nepomôžeme, nie, vôbec. Na čo? A viete o tom, že keď príde Mikuláš a vy tam nepomôžete, bude na vás veľmi zlý? To by ste chceli? No, tak my vám pomôžeme, no. To sme veľmi radi. A deti? Chceli by ste nám aj vy pomôcť? Áno, výborne. Ale viete, my tento les ale vôbec nepoznáme. A potrebovali by sme poradiť. Nevidíte niekoho, kto by nám mohol pomôcť? Nevidíte? Vlčík! Pozrite, vlčík! Vlčík. Pôjdeme sa ho spýtať na správnu cestu? Ale on nám určite nepomôže, keď to je len zvieratko. Ale poďme sa spýtať. Vlčík! Ale čaute, anieli, a čo vy robíte tu v mojom tomto lesíku špačínskom? Vieš, Vlčík, my tu máme jeden problém. Mikuláš po ceste do Špačiniec stratil v tomto lese balíčky a my ich teraz hľadáme. Balíčky, Mikuláš, čo budeme robiť? Neukážeš nám prosím ťa správnu cestu? Jaj, no, poznal by som cestu, aj by som vám ju povedal aj týmto pekným deťom, ale nebude to tak. Za to, že vám poviem, kde sú mikulášske balíčky, vy musíte uhádnuť jednu strašne ťažkú hádanku. A ako tá hadanka znie? No, deti, aj vy počúvajte, lebo je to strašne ťažká hádanka a ide o veľa. Takže počúvajte. Počas mrazu hrdo stojí, tepla sa však veľmi bojí. Na nose má mrkvičku, zo snehu má peknú hlavičku. Čo je to? Ja viem, je to bazén. Alebo Mikuláš. Mraznička. To je nápad. Tiež si myslím. Čerti, prestaňte. Ja mám lepší nápad. Opýtajme sa radšej, deti. Oni to nebudú vedieť. Takže, deti, je to sneh, lia. Ešte raz nepočujeme? Snehulia. Výborne. No, my máme také šikovné deti v týchto špačinciach našich. No, a za to, že naše deti aj spolu s anielmi uhádli túto strašne ťažkú hádanku, aj týmto neposlušným čertiskám povieme teda, kde sa mikulášske balíčky nachádzajú. A kadiaľ máme ísť? Takže mikulášske balíčky sa nachádzajú tam, cestou a doľava. Ďakujeme, Vlčík. Prajem šťastnú cestu a majte sa! Ahoj. Čau. Také poslušné deti máme, anielov. Pokračujeme ďalej v ceste. Mne sa nechce.
Mňa už bolia nohy. Mňa to nebaví. Čerti, prestaňte a radšej kráčajte ďalej. Určite sme už skoro tam. Pozrite, tam je zajačík. Myslíte si, že by nám vedel pomôcť ako ďalej? Určite áno. Podľa mňa nie. Poďme sa spýtať. Zajko? Ahoj. Ahoj. Vieš, my tu máme jeden problém. A aký? Nevedel by si nám náhodou ukázať správnu cestu k Mikulášovým strateným balíčkom? Vedel, ale som veľmi hladný. A ja som hladná. Ja by som si niečo dal. Zajko, ale my tu pre teba nič nemáme. Ak mi nepomôžete nájsť moje 3 stratené mrkvičky, ja vám neukážem cestu k balíčkom. Tak, pomôžu nám deti? Nevidíte niekde nejaké mrkvičky? Tak poďte nám ich zobrať a ukázať, lebo... Kto nájde mrkvičku, extra balíček zadarmo. Výborne, 1, 2, 3. Šikovné, ďakujeme. Zajko, nech sa páči. Ako sa vám ich podarilo nájsť? Ja už ich hľadám celé dni. Ďakujem vám. A to pretože tu máme také šikovné deti. Za to, že ste mi pomohli nájsť moje mrkvičky, ja vám teda ukážem správnu cestu k balíčkom. A kadiaľ? Musíte ísť tadiaľto. Ďakujeme, zajačík. Ahoj. Tak, a ideme ďalej. Mne sa už nechce. Ja tu zostávam. No, Ale čerti, stávajte. Poďte rýchlo. A viete čo? Čím skôr nájdeme balíčky, tým skôr môžeme zavolať Mikuláša. Poďme ďalej. Dobre. tak idem. Ale pozrite sa. Kam teraz? Vy ste sa stratili? No, kto za to môže? Nestratili sme sa. Ale kto by nám pomohol? Jedla krásna jedlička, spievajte deti. Aká je pekná. Ale anieli, a vy ste v našom lesíku? A čo ste tu zablúdili špačínskou chodári? No vieš, hľadáme balíčky, ale nevieme, ktorou máme cestou ísť. No, to je strašne ťažká úloha a to vám nemôžem len tak povedať, deti, ani deťom, ani anielikom, ale, keby ste si so mnou zaspievali takú peknú pesničku, aj by som vám povedal, deti, zaspievate si spoločne s nami Pesničku? pesničku. Deti, poznáme pieseň Rolničky? A vieme všetky slova? Tak poďme si teda všetci spolu zaspievať, super pesnička. Takže, Môžete kľudne prísť aj tuto dopredu a spoločne s nami poďte, spievať. aj bližšie môžete ísť. Takže dáme si. No len poďte. Poďte aj zozadu kľudne. Všetci spoločne. A ruky hore? Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličký, račí Mikuláš. Hej! Rolničky, rolničky, prinášajú smiech. Piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Hurá, už je sneh, ozýva sa smiech. Deti kráčia, zvonček znie, biele mámenie. Sneh je okolo nás, svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie, zima je tu zas. Hej! Rolničky, rolničky, kto nám dal ten hlas? Ježiško, maličký,
rolničky a či Mikuláš, hej, rolničky, rolničky prinášajú smiech, piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Tak sme si krásne zaspievali s našimi deťmi. Také šikovné deti tu máme, no paráda, takú mám z vás radosť, tak vám za odmenu teda poviem, kade sa ide za tým Mikulášom a jeho balíčkami, aby sme im mohli aj tento krásne našim deťom rozdať pomocou Mikuláša tieto krásne balíčky. Tak, milí anieli a čertiska, vy ste dobre spievali. Díky. Takže, anielikovia, pôjdete rovno na Podkaštielskej doprava, potom na hlavnú a doľava. Fúha. Tak vám prajem šťastnú cestu a vidíme sa aj na budúce. Tak čaute. Ďakujeme, Líša. Veľa šťastia aj deti, aj anielikom zaželáme veľa šťastia, aby našli tú cestu za tým Mikulášom a jeho balíčkami. Takže deti, čo zaželáme našim anielikom? Veľa šťastia. A Ďakujeme. Všetci kývame. Ďakujeme a ideme my pokračovať v ceste. Ahoj. Poďte rýchlo. Ja sa tak teším na Balíčky. My sme ich našli. Berte ich rýchlo, ale čertisko jedno, to je pre deti. Zoberte to rýchlo. Poď, nech môžeme sa na Mikuláša. Deti, pozrite. Našli sa. A to vďaka vám. A deti, myslíte si, že už je správny čas zavolať teraz Mikuláša? Zavoláme ho spoločne? Tak môžeme nahlas, aby nás počul. 3, 4. Mikuláš, príde si nás. Nepočul nás, ešte raz. Mikuláš, príde si nás. Čo nás počuje? No, už sa niečo... Skúsme ešte, aby prišiel. Mikuláš, príde si nás. Ahoj, Mikuláš! Ahojte, deti! Vidím, že ste našli moje balíčky. To my? No určite. Vy ste boli také šikovné? Aj ste celý rok poslúchali? Aj ste si zúbky umývali? Aj ste si izbičku upratovali? No vy ste teda veľmi poslušné deti. Ja už som z diaľky počul, ako ste krásne spievali. Vedeli by ste mi to zaspievať ešte raz? Skúsime to ešte raz? Tak si ešte raz zaspievame teda rolničky. Pamätáme si slova, deti? Výborne. Poprosíme gitaru a spoločne všetci zaspievame Mikulášovi. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky, a či Mikuláš? Hej! Rolničky, rolničky, prinášajú smiech, piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Hurá, už je sneh, ozýva sa smiech. Deti kričia, zvonček znie, biele máme nie. Sneh je okolo nás, svetu dáva jas. Ozýva sa zvonenie, zima je tu zas. Hej, rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky, a či Mikuláš? Hej, rolničky, rolničky, prinášajú smiech, piesne našej mamičky, Vianoce a sneh. Jej, to bolo krásne. Že to máme pekné a šikovné
šikovné detičky. Veľmi šikovné deti. Veľmi pekne vám to ide. Vidím, že som sem neprišiel nadarmo a že si odmenu naozaj zaslúžia. Ale vedel by mi niekto zarecitovať alebo zaspievať aj sám, tak odvážlivec by sa našiel? A prišiel by si tu ku mne? Rovničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško maličký a či Mikuláš? Hej! Mikulášku, do myslíčku, modlí sa ti modlitbičku. Mikuláš, vyšiel svetom na koláč. Keď je večer vianočný, rada snívam krásne sny. Siedmem stromček jakavý, už sme všetci zvedaví, či je to darček a čo je v ňom. Mikuláš prišiel štetom na koláč, sľubujem, že už nerad nebudem. Vanuštek mi spadla, prvá malá vločka, myslel som si sama, na tom nose počka. Upratali sme si všetko, čakáme ťa, milý detko, čakáme ťa, Mikuláš. Chcem sme vás zaspávať, šťastie zdravia počúvať, nech sa vám vždy dobre darí a nech vás obidú čarí. Mikuláš prišiel štetom na koláč, sľubujem, rodičky, kto vám dal ten hlas? Gašparko, maličký a či Mikuláš? Hej! Vianočná rozprávka je ako živá, všetko v tej rozprávke ozajstné býva. Maličký, predo mnou za oknom stojí Mikuláš. Spovedz nám, Mikuláš, čo v tom reci máš. Mikuláš, trošička, dám ti kúsku na líčka. Rodičky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličký, a či Mikuláš? Svieť nám stromček jakavý, už sme všetci zvedaví. Pozor, pozor. Zobudila medveďa, stará medveďým babom, zobežali a podom. Pípienko píše, ani píše, silové na pover, tak si necháme. Svieť nám stromček jakavý, sme všetci zvedaví. Jak si krásny je zúriatko, zaspievala lastovička, že je koniec leta, odletela na slniečko do šíreho sveta. Moja milá sejka, vždy si ťa sejkal, na seba sa pozri, obľúbuj si nosy. Roničky, kto vám dal ten smiech? Ježiško, maličký a či Mikuláš? Ojky, dajte a ojky, kto vám dáte a. Tak ďakujem všetkým dobrým deťom za krásne piesne a básne. A musím ísť už ďalej ďalším deťom, ktorí si zaslúžia svoje odmeny do ďalších detí. Dúfam, že budete cez rok poslúchať
aby som sa opäť rok mohol prísť za vami pozrieť znovu. Ahojte!